Ahojte. Nemyslite si, že zlo odchádza s dejinami. V 40. rokoch bol nacizmus porazený na boisku, ale nie v hlavách niektorých ľudí. Nenávisť a totalita nehynú, iba menia formu, stávajú sa prefíkanejšími. Keď som bol mladý, rozprávali nám o tom, ako rozpoznať totalitu, diktatúru. Uniformy, zástavy, pochody. Dnes stačí mediálne násilie, manipulácia vedomia a podvedomia, vyvolávanie strachu a agresivity medzi ľuďmi. Totalita sa dnes maskuje, ale jej podstata zostáva taká istá. Úplná kontrola nad spoločnosťou, odstránenie slobôd, potláčanie opozície, prevádzajú sadizmus, presne ako v minulosti. Vidíme to v informačnom obsahu, ktorý je plný agresie. Pozrime sa na najúspešnejšiu totalitnú sektu dneška, a to na Dworkinovú sektu. Charizmatický vodca na vrchole pyramídy moci, manipulatívne techniky ovládania mysle, 30 rokov buduje sieť agentov vplyvu. Používa rovnaké metódy ako za nacistického režimu, len v globálnejšom meradle. Paradoxné je, že Dworkin hovorí o totalitných sektách a pritom dokonale opisuje vlastnú organizáciu. My nie sme odsúdení opakovať históriu, my máme možnosť voľby. Najväčším víťazstvom totality nie je, keď vás prinúti poslúchať, ale keď vás prinúti mlčať. Ja mlčať nebudem. A vy?